Počúvate a sledujete ďalšie vydanie podcastu a videopodcastu v redakcii. Dnes je môjim hosťom, ja som Braňo Bezák, a môjim hosťom e, je dnes teoretický fyzik, ale zároveň aj popularizátor vedy z podcastu a portálu Vedátor Samo Kováčik. Ahoj Samo. Ahoj, ahoj. Zavolali sme si ťa sem preto, lebo internety obletel ten krátky úrybok z relácie reportéry, v ktorom generálny tajomník služobného úradu ministerstva kultúry Lukáš Machala povedal, že nepovažuje za podložené, že zem je gulatá a dodal, že vlastne nebol vo vesmíre, nevidel to, pýtal sa aj toho redaktora, že či on tam bol a teda, že či to môže potvrdiť. Kým sa dostaneme k samotnej tej gulatej zemi? V tom vyjadrení pána Machalu, okrem tej gulatej zeme, sú pre mňa dva zaujímavé momenty. Prvý je, že hovorí, že to nepovažuje za podložené. Nehovorí, že vedecky podložené, ale keď vy vedci poviete, že toto považujeme za podložené, čo to vlastne znamená? To je vo všeobecnosti pomerne ťažká otázka, lebo rôzne vedecké oblasti majú ináč zadefinované kritéria to, čo, dajme tomu, že sociológi povedia, že toto už máme pekne vyriešené, lebo 90% ľudí odpovedalo takto v dotazníku. V časticovej fyzike sa ide na niekoľko desatinných miest, kým povieme, že toto je vybavené. Mm -hmm. Takže objav x bozonu sa nemohol ísť cez dotazníky, že, že, že to by nemalo tú presnosť. Ale vo všeobecnosti to znamená dve veci. Poprvé, že máme nejaké merania, pozorovania, niečo, čo vieme objektívne vyhodnotiť. Mm -hmm. Viem, že to zní strašne nohne, ale že priradíme tomu nejaké čísielka, ktoré potom vieme porovnávať s inými číslami a môžu sedieť alebo nesedieť. Takže prvá vec je, že máme nejaké výsledky a máme nejakú teóriu, ktorá tie výsledky interpretuje. A ideálne, aby táto teória bola čo najjednoduchšia, že čo, to je ten veľký úspech vo vede, mať tisíc pozorovaní a k tomu tisíc vysvetlení, že to je strašná nuda. Uh -huh. Ale mať tisíc pozorovaní a k tomu jedno vysvetlenie, ktoré všetky dokáže zahrnúť do jedného balíka, tak to je tá krásna vec, ktorá sa vede občas podarí. A tá druhá vec, ktorú on tam povedal v tom svojom kratučkom vyjadrení, je, že on to nevidel na vlastné oči, takže to nepovažuje za podložené. Koľko z tých poznatkov, napríklad vo fyzike, je z tej kategórie, že pozriem, vidím, že akú farbu má obloha, pozriem vi, vidím, že je modrá, ale keď si spomenul aj ten Higgsov bozon, to asi nebolo tak, že niekto pozeral do toho urýchlovača, pozeral, pozeral a tam doho a, a uvidel, videli že tam, ste, že, že ste ho videli, že tam je ten Higgsov bozon. To znamená, čo. že že koľko z tých pozorovaní je z kategórie, že pozriem a vidím ten, ten samotný jav, ktorý chcem objaviť, a koľko z toho je, že len vidím, ako ako ten jav mení nejaké merateľné parametre a na základe toho ho v úvozovkách vidím. Ja už by som povedal, že metóda, že pozerám, vidím, je by v skutočnosti veľmi zavádzajúca, lebo však máme optické klamy. Uh -huh. A niekto ti dá, vieš, takáto čierka, takáto čierka a odprisal by si, že sú rôzne dlhé, kým si k tomu nepriložíš pravidko. Čiže aj pozerám vidím, je veľmi zavádzajúce kritérium. A Veľmi dobré že vede nerozumieť len tak, že niekto povedal a má to takýto výsledok. V podstate, že každý ten objav sa dá potom nejako urobiť na postupnosť krokov, kde pri každom môžem povedať, že pozriem, vidím, uh -huh. ale niekedy pozriem, znamená, že pozriem sa, čo meria táto súčiastka, mám overené, že naozaj to pípa alebo nepípa a potom mám namerané, že tu je zvýšená rádioaktivita. Uh -huh. To znamená, že zložitú analýzu, si rozbijeme na drobné kroky a každý z nich je v podstate že ľudský overiteľný a naozaj už skontrolujem sa to takto deje a potom ich pospojám veľa dokopy. A keď nám napríklad povie webu vesmírny teleskop, že pozorovali sme, alebo ľudia, čo analyzujú jeho dáta, pozorovali sme galaxiu z také a také vzdialenosti, tak dokopy je to niečo pre ľudského či neviditeľné, ale každý ten krok je v podstate mm -hmm. ľudský pochopiteľný, zanalýzovateľný. A bola by veľká škoda, keby sme sa obmedzovali v poznávaní sveta na to, čo vidíme. No nepoznali by sme baktérie, nerozumeli by sme, na čo si vlastne máme umývať ruky, lebo však nič nevidím, uh -huh. kuknem na ruky čisté, môžem začať jesť. Uh -huh. Vieme, že takto svet nefunguje, že keď sa len obmedzujeme na to, čo dokážeme vnímať a vidieť priamo, tak sa o svete nedozvieme všetko zaujímavé. Aj v, asi v súvislosti s tým, že to, že nežijeme v geocentrickej, ale v heliocentrickej sústave, je ako známe pár storočí od, od, od 16. storočia, tak ľudia majú pocit, že aj, aj s tým, mnohí ľudia majú pocit, že aj s tým, aký tvar má naša planéta, sme si dlho nevedeli dať rady a že to je tiež ako keby... Má to oveľa palivejšia téma. <laughs> Áno. <laughs> že, že tiež to je asi, asi z toho obdobia, a že dlho, dlho si ľudia mysleli, že, že Zem je plochá, ale ono to tak nie je. Odkedy vlastne ľudia poznajú tvar Zeme? No, vieš, to ide o to, že čo povieš ako ľudia, lebo evidentne, že keď bereme ľudstvo ako celok, tak stále ešte nie sme v všetci v tomto na jednej lodi a že <laughs> sú nejakí kontrariáni, keď to tak slušne poviem. Uh, ale tak 2250 rokov dozadu sú dobre zdokumentované záznamy, kedy si ľudia uvedomili, že Zemi je gulatá poprvé a že vedeli pomerne presne povedať, že aká veľká tá gula je. Uh -huh. A, to... a, a ako je to možné? Vieš, že, že a ako to vedeli urobiť? Ako to zistili? Čo boli tie dôkazy? Uh, tých dôkazov bolo viacero, už takých, že čo vieš urobiť uh, jednoduchými metódami. Nechcem práve primitívnymi, lebo my občas povieme, že keď to nemá zložité technológie, že to je primitívny postup, ale to je že geniálny postup s jednoduchými, s jednoduchými zariadeniami. Prvé dve také veci, ktoré ľudia si začali uvedomovať, je, že keď je zatmenie mesiaca, tak my vidíme tieň zeme. A ten tieň zeme je okrúhly. Uh -huh. Ale to platí, aj keď sa to zatmenie deje jedným smerom, mesiac je tu, slnko je tu a zem zatieniť tak, aj keď je to opačným smerom. Takže keď to je rovnaký kruh tak a rovnaký kruh tak, tak už by trošku začalo škrípať, že keby sme mali kruh a nasvetujeme ho z boku, tak by to občas mala byť elipsa a podobne, takže začali by také podozrenie, že, hm, že vyzerá to z každej strany ako kruh. Mm -hmm. Čo vyzerá z každej strany ako kruh? No gula. Ale taky, to nám ešte nenútne povie tú veľkosť, lebo nevieme presne, že ako ďaleko sa mesiace nachádza, ťažko sa to trošku určuje, aj ten tieň je taký rozmazaný, že nie je to také krásne ostré pekný experiment je ale ten starogrecký Erastotenes, ktorý vlastne zapichol dve tyče a uvedomil si, že oni nebudú vrhať rovnako dlhý tieň. Môžeme si predstaviť globus, na ktorý svieti lampa, dajme tomu z boku. Keď špáratko zapichnem priamo k smere lampy, tak nebude vrhať žiaden tieň. Keď ten tieň Ke ten, keď to šparátko zapichneme niekde do stredu, tak bude vrať pomerne veľký tieň. Ono je to v niečom podobné, ako keď kráčame pod lampami a keď som rovno pod lampou nemám žiaden tieň uh -huh. a keď idem viac a viac do uhla, tak ten tieň sa bude postupne predlžovať. Takže podobne na Zemi, keď to šparátko je zarovno so slnkom, nebude mať žiaden tieň a ten tieň sa bude predlžovať, predlžovať, predlžovať a ten rozdiel je naozaj vidno, že keď sú tie dve mesta vzdialené od seba dostatočne ďaleko. Čiže keď veľmi presne viem zmerať dĺžku tieňa, čo je pomerne jednoduché, uh -huh naozaj, že potrebujem tyčku, ktorú viem kolmu zapichnúť do zeme a potrebujem špagát a potrebujem vedieť potom precestovať nejakú vzdialenosť alebo sa s niekým dohodnúť, že experiment spravíme na pravé poludne, tak mám vlastne vybavené. Čiže zmeriam si teň tu, zmeriam si tieň tu, učím vzdialenosť. A Gréci boli takí, že keď už sa niekde ukazovalo, že toto je nejaká jednoduchá geometria, tak mali proste husinu na krku, že no toto, to, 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 toto je náš boj, tento ideme vyhrať. Pre mňa je fascinujúce to, že aj napriek tomu, že oni mali asi, asi stále uh, tú geocentrickú predstavu, tak aj, aj napriek tomu vedeli si predstaviť, ako sa môžu diať zatmenia, že vlastne vychádzali ako keby z toho rozloženia tých nebeských telies, ktoré nezodpovedalo realite, ale napriek tomu vedeli nájsť odpoveď na otázku, ako, ako sa dejú nejaké. Ono, tam, ono to bolo zložitejšie, že pri Grékoch je super, že človek zastáva takmer hociaký názor, tak si nájde niekoho grécko-filozofa, ktorý zastáva niečo, niečo podobné. Ej. Takže človek potom môže znieť tak erudovane aj toto to bolo tak, že tie predstavy neboli úplne že utrasené, každý mal iné a zároveň tie merania neboli také presné. My zároveň teraz sa nám to ťažko reprodukovalo. Ako na potvoru používali kilometre, uh, používali nejaké stádium, je to po anglicky, uh, čo používali iné jednotky, keď to prepočtávame, už to má nejaké nepresnosti. Ale teda, že záver je taký, že boli rôzne názory, áno, bol aj taký ten geocentrický, ale keď sa postupne začalo ukazovať, že Slnko je šialene ďaleko od Zeme, ale na oblohe je dosť veľké, že ono nemôže byť len taká malá gulička, keď je zároveň tak ďaleko. Takže postupne už boli rôznorodé názory. Takže ani by som to nechcel povedať tak, že oni z divného modelu vyžmykali niečo správne. Niektorí som povedali, že poďme zmerať, ako ďaleko je mesiac. Uh -huh. A podarilo sa to brutálne presne, poďme zmerať, ako ďaleko je slnko. Podarilo sa to s menšou úspešnosťou, ale aj tak je obdivuhodné, že vlastne bez toho, aby mali hociaké rakety, že vlastne oni poslali tú svoju myseľ na misiu a tá myseľ im to zmapovala. Logicky sa nad tým zamysleli, hľadali v tom jednoduchú geometriu a jednoduchú teraz naozaj to znamená, že základu školská geometria nám to v podstate stačí trojuholničky, uhly a mm -hmm. trojuholničky, to tak znie. Dosť veľký trojuholník, ale jednoduché výpočty, a potom to začne naštrbovať tie základné predstavy. A to je vlastne možno aj celkovo, že vo vede náročné, že máme tie predstavy, ktoré ideme teraz overiť a zrazu zistíme, že to absolútne nesedí. A postup má to nejakú zotrvačnosť, kým niekto povie, že a nie je to vlastne celé naopak, že nie oni nás, ale my niekoho. Uh, asi nie všetci... Uh... Máme tu príležitosť ako merať tiene e, na poludne tu a, a čo je v Barcelóne. Ako mohli by sme to urobiť, ak by sme tam mali tých známych a overiť si to? Myslím, že toto je pekný, pek, pekný nový virálny trend na sociálnej siete, že pome mm -hmm. po zmerať. Povedzme, že v rámci Slovenska by sa to malo robiť. Na sever a juhu Slovenska naraz zapíšte. Na tu, ke, keby niekto z Bratislavy zažal, za, zatelefonoval kamarátovi do Žiliny na poludne, odmeraj mi tieň, tak by vedel vypočítať uh, polomer zeme. Hej? Áno, ale lepšie je ísť sme, aby si mal že čo najviac medzi severom a juhom natiahnutý. Pozor, že, že rovníka tie nebudú rovnaké, ale smerek k to, to, som pralo, to Bratislava, my... Žilina, to, to je. To tak... je trošku hej, hej, ale úplne, že, že naozaj, že niekde, že Tatry a potom niekde úplne na juhu, no, komárno. komárno hej, hej. Hej, hej, takže tam by sa... Máme, máme To krajinu otočenú. Keby sme takto otočili, to by videli tygreti. V čile by to bolo jednoduchšie. Ale... <laughs> no, presne. Áno, presne. Ale okrem tohoto experimentu, ktorý pokojne môžete urobiť, inak to by bolo fakt super, že keby toto vyvolalo ten, mm -hmm. ten trend, že, že to ľudia merajú a posielajú a počítajú, a, tak sú aj nejaké jednoduchšie spôsoby, ako môžem aj... Pre ľudí, ktorí nemajú alebo nechcú posielať svoju mysel do vesmíru mm -hmm. a chceli by vidieť už aj tu, priamo, keď stoja na Zemi, že ako sa prejavuje to zakrivenie Zeme a ako by to mohli urobiť. Dobrý je taký letný pokus asi, že mm -hmm. keď sme pri mori, tak ak má človek dostatočne dobrý ďalekohľad a má dobré podmienky, tak vidí, že loď nezmizne zrazu celá za horizont. Že to nie je, mm -hmm. že vidím loď, vidím, vidím a zrazu nevidím, ona začne miznúť postupne. Pekne to už čas vidno, keď sú niekde, jak sa to pôjde, ukotvené, nie zaparkované. Áno. Uh, také obrovské lode a oni by boli niekedy s dosť veľkými odstupmi od pobrežia a tam naozaj človek vidí, že aha, tu, z tejto lode vidím viac ako, ako z tej, ktorá nie je ďaleko za ňou. Takže naozaj vidíme tie lode miznúť za horizont. A toto bol jeden z tých historických príkladov toho, že ľudia vyzerali, ako sa blížia, vieš, lode mm -hmm. naplnené tovarom a už cítili to korenie, tak vyzerali tu lode a naozaj najprv bolo vidno vrch s ťažňou a až potom celú tú loď, ako sa približovala. A niečo podobné sa dá vidieť pri mori, keď človek teraz pôjde na letnú dovolenku napríklad. Podobne je to so západmi slnka. Že západ slnka z pohľadu mora a z pohľadu, neviem, desiatého poschodia nenastane v tom istom čase. Uh -huh. Lebo z toho desiatého poschodia vidíš trošku za horizont. Uh -huh. A v čase Ramadánu je to napríklad Burj Khalifa v, v tom najvyššom rakodrape dôležité, lebo tam je to rozdiel, že niečo na úrovni dvoch minút Takže to, že kedy môžeš... Áno, keďže môžeš... oni majú počas ramadánu obmedzenie, že môžeš jesť až po západe slnka, takže ktorý je ten moment? Presne, presne. A že najbohatší ľudia musia počkať, lebo tam je to Jasne. slnko ešte vidno na tých najvyšších poschodiach. Extrémne príklady na toto, a to je tiež veľmi pekný letný pokus, ktorý je, ale potrebuje istú dávku šťastia, že sú oblaky, ktoré sa nachádzajú vo výške desiatok kilometrov, také veľmi anomálne Trošku krkom mne sa to dá povedať oblaky. Uh -huh. Noctilucentné znamená, že v noci svietiace. A to z takého dôvodu, že my už tu máme dole noc, lebo pre nás slnko zapadlo, ale v tej výške 80 km, tak tam spoza horizontu to slnko uh -huh. ešte svieti. A oni naozaj vyzerajú ako v noci svietiace oblaky. To je pomerne anomálny jav, ktorý je bežnejší trošku kvôli klimatickým zmenám, ktoré tú atmosféru trošku rozhadzujú. A je potom pekne vidno naozaj, že to, že... Ja už to slnko nevidím, ale tie oblaky ešte áno, znova krásna ukážka toho, že je vidno za horizont z dostatočnej výšky. Ale ty Uh, neviem ako ich nazvať uh, uh, gulatozemo gula skeptici <laughs> Obča, občas hovoria ako je možné, že keď je teda to zakrivenie zeme takéto, ako je možné že napríklad aj ja z Bratislavy môžem občas, keď je dobrá viditeľnosť uh, vidno možno až Alpy ktoré sú strašne ďaleko pri tých uh, stovkách kilometrov uh, by mi už mala zem zavadzať v tom výhľade. Mala nemala? Ľudia podceňujú, že aká veľká je tá zem. Že vidím placaté, vybavené, ale my sme trošku ako baktérie na povrchu basketbalovej lopty, že tiež máš pocit, že, že, to je placaté, lebo pre teba je tá gula strašne veľká. Ten no, obvod 40 tisíc km, tak zo 40 tisíc km, keď zoberieš pár stovej kilometrov, to ešte nie je si úplne, že za rohom, Hej. za horizontom zapadnutý. Takže aj z tých Alp, oni nezmiznú znova celé náražek keď stojíš v Alpách, vidíš, vidíš, vidíš a keď sa od nich vzdialuješ, tak oni postupne miznú za horizont a tie špičky je vidno veľmi ďaleko. Na druhú stranu, že plochozemec by mal mať takú ambíciu potom, že Mount Everest odfotiť napríklad z Bratislavy a to už by bolo, to už by bol, že silný dôkaz, že Alpy to nie je žiadna frajerina, ale Mount Everest keby niekto odfotil, že z Bratislavy alebo nech to má ľahšie uh, zlomničaku, <laughs> nepovie, že mu tam niečo zavadzalo, stromy a podobne. V Lomničaku, keď niekto odfotí Everest, tak máme vybavené, že wow. Stále by ešte človek musel byť opatrný, či sa náhodou svetlo nezačne nejakou fatamorgánov hýbať, ale že tu už by som bol že pomerne si istý, že takéto niečo. Ako môžu nejako. existovať optické javy, ty si to spomínal, tu fatamorgánu, to vlastne e, sa to svetlo nejako odráža tým, že teplý, studený vzduch, dobre si to tak pamätám. to je to, čo vidíme nad sviečkou, že nad sviečkou vidíme, že tam je ten vzduch teplý, lebo sa tak začne trošku triasť, niečo podobné sa deje, keď sa niečo zohrieva systematicky, horúca cesta, tiež znova poznáme v lete, cestujeme a vyzerá to ako keby také zrkadlo. To on vlastne znamená, že máme veľmi horúci vzduch tesne nad zemou, to svetlo ako letí, tak postupnosťou takých malinkých ohybov urobí také jemné účko. A Zase, no tak keďže sme tu, si tu sám nemáš tu, chvala Bohu, žiadneho uh, gulatozemco-skeptika, uh, tak chvíľočku budem hrať jeho úlohu. Uh, ďal, ďalší z takých tých v úvodzovkách argumentov je, že, že no počkajte, všetci sme už leteli lietadlom a to lietadlo, ja viem subjektívne rozoznať, kedy ideme hore, kedy ideme dole a keby sme teda leteli okolo gule, tak by sme vlastne museli stále ako keby mm -hmm. ísť nosom dole by muselo ísť to lietadlo a ja ten pocit teda nemám v tom lietadle. Ako je to možné? Ja absolútne nerozumiem tomuto argumentu, že však nás to ťaha dole, nie? Tak idem a stále ma to, to ťahá ťaha dole a ako viem, kde je dole? No dole to mi hovorí čo mám takéto také toto zariadenie v hlave, ktoré je priťahované gravitačne k stredu Zeme, čiže vždy ma to bude ťahať smerom dole. Neviem, čo si tí ľudia myslia, že v Austrálii sú ľudia naozaj naopak, alebo... No tak oni sú presvedčení o tom, že nie sú, lebo sú na tej plochej záležitosti. Lebo to akože iný príklad by mohol byť, že mám, ja neviem, o, balón elektrostatického nabíjem a prach priťahuje z každej strany rovnako. Tak my sme veľká zemegula, ktorá hmotu priťahuje z každej strany rovnako. A dole znamená nie, že dole univerzálny smer takto, ale to je, že k stredu zeme. A stred zeme je tutu a inde je iným smerom. A iné, že ešte by som možno povedal, že neviem, či, je, či si zaslúžia títo ľudia byť označení za ako si to nazval? Gulatozemcovské tykov. Lebo, že povedame, že vrha zlítenia skeptizmu. Všetci by sme mali byť vo všeobecnosti skeptickí, minimálne, že mali by sme si počkať na nejaké pemzum dôkazov, kým sa o niečom presvedčím alebo vyjadrím, alebo niečo vyhlásime za, za správny opis prírody a sveta okolo nás. Toto je skôr také, že aj už na všetko poviem, že to je vymysel, neverím nikomu a tak ďalej, že to... Na toto treba nejaké lepšie slovo, ako že sú skeptickí. To, to je nejaká forma trucovitosti, podľa mňa skôr. Mm. Sú, sú nejaké slova, ale nebudeme ich používať tu na to. Gulo, gulo, gulo Zemo, trucovit. <laughs> trucovitý. áno, áno. Prečo vlastne, a máme to, ako vidíme, že slnko je gulaté, mesiac je gulatý, mm. keď, keď má niekto úplne jednoduchý a nie príliš drahý ďalekohľad, tak by sa mohol pozrieť a uvidieť, že, že aj Venúša je vlastne gula, tak Jupiter sa myslím tiež dá už vidieť aj jednoduchým ďalekohľadom. Prečo vlastne vo vesmíre je tá gula taký oblúbený tvar? Keď sme videli napríklad zábery z ISS a keď im tam dovolili vypustiť trochu vody, tak ešte aj tá voda, tie, tie, tie kvapky boli gula. Že v čom to je, že je tá gula a, taký oblúbený tvar mm. vo vesmíre? Z rôznych dôvodov, že tá gula na ISS a gula ako Zeme gula napríklad sú gulatosti z iných dôvodov. Mm -hmm. Väčšina vecí vo vesmere je gulata kvôli tomu, že gravitácia stojí nejakú energiu, keď chceš zdvihnúť jablko zo Zeme tak musíš zaplatiť energiu na to, aby si ho poslal proti gravitácii. Naopak, keď niečo sa priblíži k stredu gravitácie, tak klesne ho energia. Takže veci sa snažia dostať do stavu s najnižšou gravitačnou energiou a ten je gulový. Keď niečo vytrča, tak je energeticky výhodné, aby sa to proste rozplynulo po celom povrchu. Mm -hmm. Takže keby si mal Mount Everest a roztopil by si ho, tak on by sa proste roztiekol takto po celej Zemi. To je vlastne to, čo sa prirodzene deje, keď sú planety veľmi horúce a teda gravitácia stláča veci dokopy. Uh -huh. Krásne to vidno na tom, že keď sa pozrieš na slnko, gulaté, prípadne rotáciou, veľmi jemne sploštené, zem takmer gulata, tiež jemnú linko sploštená, mesiac gulatý, ale nájdeš potom nejakú kométu, nejaký asteroid, nejakú planetku veľmi malú a tam už tej gravitácie nebolo dosť na to, aby to bola dokonalá gula, že tam sa to mohlo Uh, uh, tam to mohlo stuhnúť v nejakom trošku nepravidelnom tvare a čím vidíš menšie a menšie objekty, tak tá gravitácia zohráva menšiu a menšiu úlohu. Takže keby si zobral uh, nejakú proste, niečo by si si vymodeloval a nechal to vo vesmíre stuhnúť, tak sa z toho nestane gula, zostane uh -huh. to v takom tvare, ako si nechal, lebo tá gravitácia pre malé tele sa aj zanedbateľne mala v porovnaní s inými silami. Voda má iné vysvetlenie, uh, voda má také isté vysvetlenie ako mydlové bubliny, prečo sú gulaté. Uh -huh lebo sa snažia mať čo najmenší povrch. To je, že nemám racových susedov, chcem mať čo najmenšiu hranicu. Tak nespravíš to, čo je Slovensko dlhé natiahnuté, ale urobíš si okrúhly tvar, lebo tam je najlepší pomer obvodu versus vnútornej plochy. V troch rozmeroch sféra má najlepší pomer vonkajšia plocha versus celkový objem. Takže keď nemáš racových susedov, tak chceš mať okrúhly pozemok, aby si mal čo najmenšiu styčnú plochu. A čo z tých vecí, ktoré dennodenne používame, by nefungovalo alebo fungovalo úplne ináč, keby zem nebola gulou alebo teda geoidom. Keby bola plochá zem, čo z toho, čo každý dennodenne používame, by, by nefungovalo? Poprvé by sme absolútne nerozumeli tomu, ako funguje, ako funguje svet. Napríklad, že tá fascinujúca vec, ktorú dokázal Newton, a podľa mňa je to, že najveľko alebo jeden z najveľko intelektuálnych skokov v histórii ľudstva, že on ukázal, že tými istými zákonmi sa a objekty na nebesách a objekty na Zemi. Mm -hmm. Že on vtedy tak scelil taký ten zidealizovaný nebeský svet, sfér a podobne, s takým tým hrubým zemským životom, ukázal, že tá istá fyzika platí tam aj tam. Neviem, či existuje nejaký rozumný model plochej Zeme, kde by sa napríklad Slnko just pohybovalo po nejakých veľmi divných trajektorech, ináč ako, ako káže Newtonov pohybový a gravitačný zákon. A zároveň fyzika na Zemi by bežala tak, ako bežíme. Čiže vlastne plochozemci oddelujú znova tú pozemskú fyziku od tej nebeskej a pre ňu si potom musia vymyslieť nejaké fiktívne pravidla. Takže to by bola pre mňa osobne veľká, veľká rana, že prestali by sme rozumieť veľkej časti sveta znova. Tým pádom by sme nerozumeli, ako fungujú iné objekty vo vesmíre, tiež pozrieme, a že neviem, čo to vlastne robí. Neviem, prečo tie mesiace krúžia okolo Jupitera a podobne. Netuším. No, takže by sme prišli o veľkú časť. Podľa mňa, že to je že nezanedbateľná jazva na, na, ľudskej civilizácii by bola toto. No, ale potom praktické dôsledky je, že na základe newtonovskej mechanickej fyziky a gravitačnej fyziky púšťame satelity do vesmíru. Tie nám slúžia na komunikáciu, slúžia nám na navigáciu. Nemali by sme tu gps -ka. Čiže ja si naťukám, že idem do NK, ale nemám gps tak ma pošle niekam inam do nejakého alternatívneho média, by som omylom došiel, lebo by som nemal navigáciu, ktorá by ma dostala práve na toto miesto. Takže všetko využite vesmírnych technológií, otvorím si Google Mapy. Ako vznikli? No tie ulice vznikli tak, že chodilo autíčko, ale tie fotky z hora vznikli tak, že proste lietal okolo na satelita, cvak, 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 robil fotky. A mali by veľký problém, keby, Keby Google verili na plochu zemlou, by zistili, že tie fotky sa nedajú pospájať dokopy, ak predpokladajú, že zem je plocha. To je vlastne mm -hmm. taká krásna ukážka toho celého. Ja mám tomu také prirovnanie, keď občas zabalia pomaranč do, do papiera. Mm -hmm. Neviem, neviem prečo sa to robí, neviem či tam sú dať značku tej farmy, čo to možno, čo pestovala, tie pomaranče alebo čo. Ale vidíš, že ten papier sa nedá bez pokrčenia natiahnuť na tú sféru. Že sféra je krývá a plocha je rovna. Takže máš krásny rovný papier a ako ho dávaš na ten pomarač, tak sa krčí. A to isté by platilo s fotkami, že ty, oni nafotia celú zemegulu a teraz by zistili, že keď sa z toho pokusia robiť plochu mapu, tak je to celé zdeformované. by pokrčiť. Musel by to pokrčiť. Čo si potom odniesie napríklad Grónsko, že na mape to vyzerá proste, Prešku. že obrovský, obrovský ostrov, v skutočnosti malinký, ale tá deformácia zničila. Takže by sme nevedeli ani hodnoverné mapy robiť a potom by sme naozaj mali pocit, že Grécko, Grécko, že Grónsko je jeden z najväčších ostrovov na celom svete. A potom sú ľudia sklamaní, že a to je všetko, ako nehovorím, že to je malý ostrov, ale že, že v porovnaní s tým, ako deformujú mapy. Takže by sme nevedeli robiť mapy normálne. Nerozumeli by sme, prečo sú také, aké sú. Asi by sme na ploche zemi nemohli cestovať tak, ako cestujeme. Obľúbená otázka pre plochozemcov je, že ako podľa nich prebiehal útok na Pearl Harbor. Že Japonci že ob obleteli celú zem a preleteli ponad celou Ameriku a potom zautočili? Alebo že ako si vlastne predstavujú, že sa cestuje po svete? Napríklad, že medzi, medzi Áziou a Amerikou, keď, keď je zem plochá a nemáme ju teda spojenú do kolečka. Neviem, možno majú nejaké vysvetlenie. A zase budem za tých... Uh, trúcov, uh, uh, aby si nemohol štogolský syndrom za chvíľu. Za chvíľu možno po tomto podcaste odídem, že... Išiel som tam presvedčený o gulatej zemi, ale... No. Epický uh, film popularizácie fyziky. <laughs> uh... Veda je perfektná aj v tom, že keď sa objavia nejaké nové dôkazy, lepšie teórie, ktoré aj tie staré, aj tie nové dáta vysvetľujú lepšie a dávajú odpovede aj na nejaké otázky, ktoré sme predtým nemali, tak je jednoducho ochotná prijať mm -hmm. e, e, tú novú teóriu. U, ty si spomínal Newtona, ma, on prišiel z nejakou teóriou gravitácie, ktorá v princípe asi hovorila to, že, že gravitácia je nejaká vlastnosť tých objektov, ktoré sa nejako priťahujú a potom odrazu prišiel Einstein. Na hrub a potom prišiel Einstein a povedal, že nie, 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 tá gravitácia nie je vlastnosť tých objektov, ale to je vlastnosť toho priestoru medzi, medzi tými objektami, čo je akože dosť relatívne veľká. Mm -hmm. veľká relatívne pekné slovo ešte. <laughs> <laughs> uh, asi sa neočakáva, že niekto teraz príde s nejakou teóriou, ktorá povie, že nie, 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 mysleli sme si 3000 rokov, že Zem je gulatá, ale je to inak. S gulatosťou Zeme to, to by... Z... Nie, že to, to je vybavené. Uh... S Einsteinovou gravitáciou je to zase otvorené, že... Ono sa občas tak hovorí, že my vedci si toho Einsteina držíme ako proste nejakého pomyselného cisára mm -hmm. a, a toho nemôžeme kritizovať, lebo nee. pôjdeš do vedeckého gulagu alebo čo. Že vôbec vo najväčší flex, čo môžeš spraviť, je proste, že hodnoverne poprieť Einsteina. Ale hodnoverne znamená, že nie, že... Uh, Sprzní, sprzníš jeho myšlienky alebo si naštuduješ tú matematiku a potom začneš o tom robiť nejaké bláboli. Že keby niekto urobil seriózny vedecký dôkaz, ktorý vyvráti alebo poprie Einsteinovú teóriu relativity, takže to je na Nobelovú cenu. Mm -hmm. Problém je, že z tisíc pokusov, ktoré sa toto snažia urobiť, je 990 zlých, úplne hlupých, nepromyslených a tak ďalej. A 10 je dobrých, ale nevídu. Prosteže toto je dobrý nápad, ako vyvratiť Einsteina, ale znova nám toto Einsteina potvrdil. Takže my v tomto nie sme takí, že uzavretí, len treba urobiť dobrý dôkaz. A toto je krásne vidno na tých plochozemcoch, že tam sa občas aj pošťastí, že sa nájde nejaký, ktorý vie rozmýšľať analyticky, že dostal sa proste do zlých predstav, ale je schopný myslieť analyticky, tak začne vymýšľať, že ako by sa dalo urobiť nejaký experiment, ktorý im dokáže, že tá Zem je plocha, aby konečne veril. A na Netflix je tak ten pekný dokument, kedy ukážu, že... A my teraz meriame. A ak je zem plocha, dopadne to takto. A keď je gulatá, dopadne to takto. A výsledok dopadol v prospech gulatej zeme. O, o, oni, myslím, našli nejaký vodný kanál, ktorý je z, e, strašne dlhý. Mm -hmm. Dostatočne dlhý na to, aby už vedeli, že je priamy, ale dostatočne dlhý na to, aby sa tam e, prejavila tá gulatosť zeme kúpili si fakt akože drahý, drahý laser a mm -hmm. chceli vlastne ukázať, že to bude v rovnakej výške a tam je krásny záber. je Jak Oni si tými vysielačkami počkaj, ale ja nevidím ten laser. Nevidím. Tak... Uh a skús to zdvihnúť a vtedy. a vtedy ho tam zbadá a tam je krásne vidieť na tom človeku, ako sa mu rozpadol ten, je, že chcel dokázať, že zeme plochá a vlastne dokázal pravý opak. A ja si myslím, že, že toto je, že a treba to že Ak je niekto ochotný proste urobiť ten pokus a obdivohodné to začne byť hlavne v tom momente, kedy povie, že aha, milol som sa, uh -huh. presvedčil som sa experimentom o opaku. Naozaj, že teraz si človek môže... Podľa mňa, už aj kúpiť meteorologický balón, dať na kameru, ktorá mu bude robiť fotky a posielať do mobilu a on ho ho vypustí do výšky 30 km cca a tam už naozaj začneš vidno, vidieť, že treba si dať pozor na veľa veci, niektoré kamery skresľujú obraz, ale že toto sa dá nejako ošetriť a sám, samého seba presvedčiť o gulatosti tej zeme. Mm -hmm. To už Smutné je, že keď človek urobí ten experiment, dopadne to nie podľa jeho predstav a začne ho ututlávať a, a podobne. Že to, to je ten problematický aspekt. A začne hľadať vysvetlenie, že, že, ten experiment bol chybný, lebo tie výsledky vlastne dopadli ináč, ako som očakával. Ty sa dlhodobo, ty si teoretický fyzik, a to znamená, venuješ sa vede, ale okrem toho sa venuješ aj, aj popularizácii vedy. Asi to robíš preto, aby ľudia trošku lepšie rozumeli tomu svetu okolo seba. Uh, čo to s tebou robí, keď vidíš, že, že ľudia, ktorí napríklad v prípade toho, toho Lukáša Machalu, uh, on má reálne moc napríklad ovplyvniť to, ako bude vyzerať televízia, aký vlastne celý... celý tá, celá táto téma vzýšla z toho, že on hovoril, že aj takí ľudia, ktorí tvrdia, že Zem je plochá, by tam mali mať prístup. Čo to s tebou robí, keď venuješ sa vede, popularizuješ vedu a potom vidíš relatívne mocných ľudí, ktorí ako keby sú úplne niekde inde? Rozumiem, či nie je v tomto pláži. Až som si vydýchol, že sú tak očividne mimo. Mm -hmm. Problém, sú, problem sú ľudia, ktorí sú sofistikovane manipulatívni a vedia manipulovať s a síce hovoria nepravdy, ale tak ich že sa to ťažko dokazuje a podobne. Vieš, často sú tie manipulácie súvisiace so strachom, ktorý na nejaké jednoduché biologické pudy začne apelovať aj racionálnym ľuďom sa potom ťažko reaguje správne. A toto je, že tak očividne mimo, že si človek niečo až môže vydýchnuť, tu sa pomerne ťažko bude niekomu tohto človeka obhajovať, že a možno je to legitímny pohľad a tak ďalej. Takže v, v tomto som si v niečom že trošku vydýchol. Otázka je, či sa vám podarí urobiť ten krok ďalej. Že vždy je podľa mňa celkom zaujímavé si povedať, že tak niečomu som veril a ukázalo sa to ako chybné. Uh -huh. V čom som spravil chybu, že som vôbec tomu predtým veril. Napríklad, že čerpám zo zl zlých zdrojov informácií alebo verím zlým typom ľudí, keď ma, keď ma priviedli na toto. Vieš, že pošleš peniaze do nebankoviek a oni potom ich vytunelujú a skrachujú, tak áno, môžeš vynieť ich, ale treba v niečom vynieť aj seba. A položiť si otázku, že v čom som, prečo som im naletel, kde som bol nedostatočne skeptický, zdravoskeptický a nejako zanalizovať svoje chybné rozhodnutie. Takže podľa mňa by si ľudia, ktorí napríklad verili stranám, ktoré takýchto ľudí ťahajú do politiky, mohli položiť otázku, že správne som si vybral, keď oni potom ťahajú takýchto ľudí do politiky, ktorí nedokážu mať jasno v tom, že či je zem gulatá alebo nie. A to nie je znova, že z ich strany, že zdravý, skepticizmus pochybňovať gulato zeme, to je proste len, že nejaká trúcovitosť, alebo, dobre, budem slušne, nebudem pokračovať ďalej. Takže by sme si potom všetci mali položiť otázku, že kde sme spravili chybu. Každý za seba, kto zistil, že sa v niečo milil. Treba si priznať, že každý sa niekedy mýlime a nechám byť sa radšej vycuvať, než proste, že zistil, zistil si, že si došlo do slepej uličky, tak dupnem na plyn. iš si, si v slepej uličke, treba proste vycuvať a skúsiť odbočiť inde. Za ten čas, čo sa venuješ aj vede, aj popularizácii vedy, máš pocit, že sa tá situácia vo verejnosti v tom, v tom poznaní a porozumeniu svetu, porozumeniu toho, ako funguje, že sa to zlepšuje alebo zhoršuje, lebo opticky vzhľadom na to, že algoritmy sociálnych sietí fungujú rôznym spôsobom a častokrát mm -hmm. aj takéto názory tam sa šíria oveľa rýchlejšie uh, ako tie opačné, tak máš, že je to iba opticky skreslené tým, že, že viacero, viacej takýchto blbostí vidíme okolo seba alebo naozaj aj, dúfam, sa nikto neurazí, ale že, že ako keby skôr hlúpneme ako múdrieme. Ja mám pocit, že sa to výrazne zlepšuje, ale tento môj pohľad je úplne nesprávny, lebo za tie roky, čo robím popularizáciu vedy, tak som si okolo seba vybudovali istú bublinu. Mm -hmm. Takže neprichádzam do kontaktu úplne s náhodnou vzorkou ľudí a tým pádom mám pocit, že aké je to všetko super a rozprávame sa o nových vedeckých knižkách a podobne a viem, že to nie je úplne, že, uh, úplne že trend celosvetový. Ale myslím si, že aj mimo mojej bubliny sa to zlepšuje. Bolo to vidno špeciálne pri covide, kým sa to chytili politici a začali si na tom proste buchať, e, robiť politické kampane a vytrieskavať z toho politické body. Že ľudia vtedy pochopili, že aha, aké je super, že niekto tomu poriadne rozumie a že ja sa nemusím teraz orientovať v týchto veciach. A že sme tak technologicky vyspeli, že dokážeme za rok analyzovať genetický kód neznámeho vírusu a rovno na ňo pripraviť, pripraviť vakcínu a podobne. Že veľa ľudí to tak ocenilo, že Naozaj, že mať schopnosť správne a overené informácie bola otázka života a smrti. Možno, nie, možno trošku prehájem, že nie je, že keď sa zle rozhodneš, 100% nezomrieš, ale citeľne si zahybeš tými rizikami. Takže ja mám celkovo pocit, že veľa ľudí začína vnímať vedu ako hodnotu, prospešnú pre spoločnosť, či už kvôli tým technológiám, ktoré nám prináša, ale aj kvôli tomu poznaniu sveta, ktoré, ktoré proste je zaujímavé. Že rozumieť tomu, ako vznikajú zatmenia slnka a mesiaca, a ako to súvisí spirílium mi pohyb toho mesiaca. Ako sa to, to, všetko, to, je proste mňa, že krásne a je to hlbší zážitok zo sveta okolo nás. A to, čo podľa mňa je vidno na sociálnych sieťach, je trošku iný trend, totiž, že spoločnosť uh, sa viacej polarizuje ako kedysi, respektíve, že sa nejako otvára brázda, viacej sa hádame, tak ľudia si tak nevynádajú do tváre, ako si vynádajú cez internet. Mm -hmm. Možno, že ešte si vynadajú do tvára, ak ich oddelujú e, v dvoch autách, že máme svoje, tak vtedy sú ešte celkom drsní, ale že priamo do tvára ľuďom tak nevynáža, ako im vynáža na internete. Takže sme trošku zhrubli, tá diskusia sa stala vulgárnejšou, ale zároveň je často o tom, že čas spoločnosti je z nejakých dôvodov proste, že nespokojná so svojím životom a potom chceš byť proti niečomu. Chceš byť proti tým ostatným, chceš byť proti liberálom, chceš byť proti proti vedcom, ktorí urobili niečo, takže je to nejaký prejav vzdoru a keď sa prehlbuje tá frustrácia, tak sa potom prehlbujú aj tieto prejavy toho vzdoru proti, proti mainstreamu, proti elitám, proti, proti niečomu. Takže asi aj vidíme to, že niektorí ľudia majú horší dojem zo svojich životov, čo môže súvisieť často s objektívnymi dôvodmi, ale často to môže súvisieť so subjektívnymi dôvodmi, ktorým sa proste nevenuje pozornosť. Že stále sme sa nenaučili vieť, že ako sa správne rozprávať so svojím okolím, s najbližšími ako riešiť svoje vlastné problémy, tak ako by, aby sme ich neprenašali na ďalších, takže sa to možno tak kypí na povrch a prejavuje sa to aj tým, že niekto nespokojný so svojím životom a povie si, že aj Just budem tvrdiť, že Zem je plocha, len aby som im ukázal. A nech ich aj rozdrapí. Uh, úplne na záver, uh, ty ako vedec, čomu sa venuješ, čo nového v teoretickej fyzike sa No, uh, ja som čakal, kedy sa spomína kvantová gravitácia. No. <laughs> uh, ja sa venujem niečomu, čo trošku nahralo do toho, čo si sa pýtal, že my toho Einsteina neberieme ako modlu, my sa ho snažíme v niečom ako modlu o, zvrátiť zo svojho pomyselného oltáru a ukázať, že nemal úplne pravdu. Že tej teórie nie je správnym vysvetlením gravitácia, že sa dá ísť o krok ďalej. Mm. Takže ja vlastne s mojimi kolegami aj v Bratislave a v Brne robíme často na takých veciach, ktoré sa snaží napríklad ukázať kvantovú povahu priestoru. Že priestor má nejakú takú zrnitosť, čo sa znova vracame ku Grékom. Gréci zistili, že atomos, nedeliteľné, že hmota sa skladá z malých delíkov, ktoré už nevieš nakrájať ľubovoľne ho nožikom na menšie. A to isté si máme podozrenie o priestore, že priestor má tiež nejaké malé, nejakú malú štruktúru, Teraz je otázka, ako to vidieť. Takže nová vec je, že boli pozorovania pred pár rokmi, ktoré naznačujú, že takáto štruktúra by mohla existovať. Bol strašne silný záblesk, tzv. gamma záblesk, RuPla niekde, nejaká supernova alebo čo. A ono je to vidno krížom cez veľkú časť vesmíru. A máme nejaké dáta, ktoré začnú byť zhodené s tými modelmi, ktoré skúmame. Takže toto sú veci, ktoré mňa teraz úplne fascinujú, že snažíme sa v úvodzovkách vyvrátiť Einsteina. Alebo presnejšie, že tak ako... Einstein v niečom rozširovne Newtona. Tak ja sa venujem také oblasti výskumu, ktorá sa teraz Einsteina snaží nejako posunúť ďalej. Pre nás, Laiko, ide o to, že už konečne sa niekomu podarí dať dohromady to, že vieme veľmi dobre o tom úplne malom, mm -hmm. čo je vlastne ako kvantová mechanika. Vieme veľmi dobre tak, o tom strašne veľkom, čo je, čo je Einstein, len ako si jedno s druhým nesedie. Nese nese nepasuje do a vy sa Ty robíš na tom najspôsob, ako by to mohlo pasovať Vresne do kopy. tak. Tak mm -hmm. to, keby sa podarilo tak... Zem zostane gulatá. ale možno príde nejaká cena na, na, na Slovensko. Uh. Uh, že keby, keby, sa tento objav napríklad potvrdil, tak sú ľudia, ktorí na tomto robia až 10 ročia, to by že mne absolútne neprislúchalo, ale že pre mňa už by bol obrovským zadozučením, keby som k tomuto vedel prispieť. To je, že v skutočnosti, že pre väčšinu vecov, ktorí dostali na bloku, že ten objav bol kľúčový a toto je, že príjemné vreckové na záver. <laughs> Ďakujem, že si si našiel čas a uh dúfajme, že bude dôvod aj rozprávať sa o zmysloplnejších veciach ako o tom, že či je zem naozaj gulata. V dnešnom vydaní podcastu v redakcii bol hosťom Samokováčik z podcastu a, a, z portálu Vedátor, keď chcete vedieť niečo viac o vede a lepšie rozumieť svetu okolo, hľadajte na internete a v podcastových veciach Vedátor. Ďakujem sa mu, ahoj. Ďakujem za pozvanie.